Zdravím. V dnešnom podcaste sa budem venovať politickým témam, takže sa jednoducho nevyhnem kontroverznosti. Takže dnešné témy, pretože bežne sa väčšinou sa venujem iba ekonomickým témam, budú BRICS, ale iba zľahka, rusko-ukrajinská vojna, Izrael a ešte nejaké súvislosti medzi tým, ktoré do toho píchnem, čiže aj migrácia. Ilegálna migrácia, to je jedno, ako to nazvete. Dobre, takže čím začať? Začnem BRICS. BRICS, ten samotný názov znamená, že tie krajiny sú Brazília, Rusko, Ičko, India, toto je Google, ale je to anglicky, čiže toto sú názvy anglické. Čiže Brazília, Rusko, India, Čína, Južná Afrika, čiže South Africa, hej, preto je to BRICS. Toto sú tí zakladajúci členovia. Takže v princípe preto vzniklo BRICS, pretože krajiny NATO v princípe, čiže nie je to iba Európska únia, ale NATO, takže tam patria tieto všetky a ich spojenci, čo sú Japonsko, Južná Kórea, Austrália, Nový Zéland, v princípe nechcú veľmi byť už je spojený s ostatnými štátmi sveta. Hej? Ale to platia aj pri Slovensku. My tiež nechceme, aby tieto štáty migrovali na Slovensko, aby posielali svoj tovar na Slovensko, hej, všetci vravia v kuse, že chceme domáce potraviny, chceme domáce produkty, my nechceme veci z Číny, my nechceme autá z Číny, my nechceme dokonca ani len obilie z Ukrajiny, hej. Čiže to neplatí iba pre Slovensko, ale platí to v princípe pre všetky krajiny, kde je väčšina populácie biela, dalo by sa povedať. Rusko v princípe nemá na výber teraz, hej, ale oni tiež sú dosť, ako sa to povie, nacionalistickí. Tiež neradi dovážajú veci z ostatných štátov, ale mimo Ruska ale nemajú na výber. No, takže ten BRICS v princípe nemal na výber, hej, takže oni sa museli, aj keď Brazília tiež vyváža dosť veľa do Spojených štátov a Európy, ale hej, také krajiny ako napríklad Irán alebo Egypt jednoducho nemali na výber. Čiže BRICS to v princípe ani nie je nejaké spojenectvo ako NATO napríklad, je to najmä taká ekonomická aliancia, hej, čiže krajiny, ktoré hľadajú svoje trhy. Logicky tu na nenašli svoj trh. Ani v Severnej Amerike, nielen v Európe. Hej. Takže v princípe tieto krajiny nemali na výber, čiže sa k tým pridávajú logicky aj ďalšie krajiny, ako napríklad, to sú zakladajúci členovia BRICS, ale teraz majú ďalších členov. Určite tam pribudol Egypt, Irán a neviem ešte kto, možno aj Saudská Arábia a kopa ďalších. Hovorím, ten BRICS nie je nejaká aliancia, nie je to aliancia, ktorá by bol protiváhou NATO, pretože napríklad taká India nie je spojencom Číny a nie je spojencom Iránu. Hej. Čiže tá India by skôr, samozrejme, že nie je ani spojencom NATO, ale je, dal by sa povedať, samostatná. Je tu viacero krajín, ako napríklad Turecko alebo India, ktorí sa snažia vytvoriť ako keby vlastnú sféru vplyvu. Niečo také by som povedal, hej, že nie sú nejako extra spojení. Lebo zoberte si napríklad také Turecko, ono útočí proti Sýrii. Táto mapa je asi stará, ale tu nám sa vyzdá, že Turecko obsadilo nejaký pás. Majú ho stále, ako netuším. Ale hej, chápete tú pointu, že tí BRICS nie sú nejakí blízki spojenci. No každopádne, hej, to som vám chcel povedať, že ten BRICS, tie štáty BRICS jednoducho nemali na výber. A tým pádom Čína tiež nemá na výber, pretože tie BRICS štáty, ako je Rusko, Irán, kto tu je ešte, ich vzťahy s Európou už ani predtým neboli dobré, ale teraz sú ešte horšie. Takže
Tá Čína, keďže je logicky bližšie s tými krajinami než s Európou a Spojenými štátmi, tak v princípe nemá na výber iba sa pridať k tým ďalším krajinám, pretože tam sa snaží smerovať aj svoj trh, áno. No a teraz ešte sa rýchlo venujem tomu, že aj Slováci majú mať názor, že by sme sa mali pridať k BRICS, čo v princípe nemá žiadnu logiku, hej, pretože Slovensko vyváža do Európy. Ak sa pridáte do BRICS, tak stratíte trh Európu, čo je hlavný trh. A získate aký trh? Čína vyváža do krajín BRICS, hej, Čína tam vyváža. Čiže čo budete vyvážať do Egypta? Autá lacnejšie ako Čína nevyveziete. Môžete sa pokúsiť vyviesť syr, ale si myslím, že syry sa vyrábajú lacnejšie v týchto oblastiach. Lebo tu nachovajú kozy, hej. Všetci vieme, ako si robia srandu z Arabov. Takže syr auto nevyveziete, energiu tiež nie. Takže oblečenie lacnejšie tiež, hej, nie je mi úplne jasné, že čo chcete vôbec vyviezť do krajín BRICS. Čiže to jednoducho nemá žiadnu logiku. Ale každopádne, hej, ako som vysvetlil už skôr, Slovácia nechcú dovážať tovar z krajín BRICS a rozhodne nechcú dovážať ľudí z krajín BRICS, čiže ten jednoducho nemá logiku. Keď napríklad máme taký úzky vzťah, ako máme s Poliakmi, alebo s Čechmi, alebo s Maďarmi, alebo zo zvyškom Európskej únie, hej, logicky vtedy dochádza nielen k výmene materiálu, teda tovarov a služieb, ale dochádza k výmene aj ľudí, hej. A pri výmene ľudí medzi Poľskom, hej, medzi Poliakmi a Čechmi ani nepoznáte rozdiel. Lenže logicky Slováci sú proti, keď sem v princípe prichádzajú ľudia z krajín BRICS. Hej, čiže takže tento segment skončí tým, že logicky, že BRICS vznikol, ale hej, prečo sa chcete s ním pridať? To jednoducho nemá logiku. To je podobná logika, ako keď časť Slovákov v 17. storočí sa chcela pridať k Otomanom. Ako sa volal, poďme si pozrieť, obliehanie Viedny. Pozerám na anglické Wikipédii, lebo tam sú tie články podrobnejšie. Aj keď nie som si istý, tu si ma pozrieť tie strany. Ako sa volá ten nezbedník, čo bol na strane Turkov? Nie je tu nikde menovaný, pretože on skôr plienil Česko, ako obliehal Viedeň. Teda som trochu spomalený týmto, že ho neviem nájsť to meno. Ako je možné, že tu není na tureckej strane, veď bol Valašsko, Transylvánia. Ako sa volalo to kráľovstvo? Tu na svých vazalské štáty. On bol kráľom Horného Uhorska. Kráľovsko-maďarské. No jasné, tu je Imrich Tekeli. Po slovensky je to ako Imrich Tekeli, no presne. Čiže tu na to vidíte, hej, čiže čo máte v princípe v pláne, tí, ktorí sa chcú spojiť BRICS. Chcete byť ako Tekeli proti ostatným Európanom, hej, aký to malo zmysel. Čiže to jednoducho nemá žiadnu logiku, iba to sa vám chce ukázať. A čo sa s ním stalo po tej bitke, ja neviem. Niekde ušiel. S tými Slovákmi, čo boli na jeho strane a obliehali Viedeň, tí sa proste vrátili domov. Nikto nič nespravil pravdepodobne. To tak v Uhorsku to tak bolo. Že hej, ani tie náboženské nepokoje neboli také veľké ako v iných častiach Európy. Alebo presne v Uhorsku bol najväčší problém
medzi tými ľuďmi v tom 16. a 17. storočí, že jedna strana podporovala Turkov, teda rôzne frakcie, ktoré boli financované Turkmi, a druhá strana boli zase rôzne frakcie, ktoré podporovali v princípe Viedeň. Hej, čiže dalo by sa povedať, že to je rozdiel medzi, to je slovenská minulosť, to je dobré prirovnanie k štátom BRICS a k NATO, dalo by sa povedať. Hej. No ale čo vám chcem povedať, že čiže bojovali proti sebe, ale neboli úplne, že proti sebe, hej, aj tu na tí Slováci, čo bojovali s Tekelím proti Viedni, Bratislava sa udržala, pretože tá turecká armáda sa presúvala, no netuším skade, asi niekde popri Dunaji, si myslím. Čiže tá Bratislava sa udržala, čiže tu na táto posádka bola proviedenská, hej, ale ten Tekeli sa mi zdá, že obsadili to predmostie Bratislavy a keďže on úplne neobliehal Viedeň, tak ja mám pocit, že on išiel plieniť Česko alebo čo. Pretože sa mi zdá, že bol dokonca v nejakom rokovaní s tou Viedňou, hej, takže preto priamo im nepomohol pri tej obliehaní Viedne. No, každopádne pointa je, že hej, že prehrali tí Turci, museli sa stiahnuť, čiže ten Tekeli bol na zlej strane. Musel sa stiahnuť, ale čo sa stalo s tými ľuďmi? Nič, proste poslali ich domov a nikto im potom, v princípe im nikto nič nespravil pravdepodobne, aj keď hej, je to dávna história, čiže nie je mi to úplne jasné, ale väčšinou to tak bolo proste, že keď bojovali proti sebe, v princípe ak ste boli proturecký a zajal vás nejaký Maďar proturecký alebo Slovák, tu na tejto oblasti najčastejšie to bol tu na Satumarat, na týchto oblastiach, a zajal vás niekto z tejto oblasti, ktorý bol tiež Maďar alebo Slovák, to vravím jazykovo, tak v princípe vám nehrozilo takmer nič. Pravdepodobne by vás veľmi skoro pustil, alebo ste sa dokonca dobre poznali, pretože ste boli spolu na nejakom sneme. Hej, takže ale chápete tú pointu, čo sa vám snažím povedať. Čiže je pomerne ťažké argumentovať, že tí, čo bojovali na strane Turkov, že bojovali na správnej strane, hej. A teraz, áno, opäť, tá kritika tej Viedne, čo oni mali, to bola veľmi logická, hej, korupcia tých rôznych zastupiteľov a proste kopa ďalších vecí, dane, bla, ale to je kritika, ktorá sa dá viesť v každom štáte. Každopádne, čo chcem povedať je, že riešenie tej kritiky je, že pridať sa k otomanským Turkom je jednoducho zlé, ak to mám povedať ešte neutrálne, hej, to je nelogické, alebo neviem ako. Čiže tu je to podobná situácia, hej. V princípe, čiže je logické, že sa vytvorilo BRICS, ale nemá žiadnu logiku, aby sa k tým Slovensko pridalo, podľa mňa, pretože čo chcete s nimi robiť? Hej. A plus, teraz sem aj tak z Ruska nič nedovezieť. Ináč to je taká, nechcem povedať blbosť, ale že Maďarsko dováža, hej, cez tieto plynovody, stále to neviem ako, ropu a plyn z Ruska a aj tak to nemá lacnejšie ako ostatné krajiny, hej, čiže to nemá žiadnu logiku. A z dôvodu, prečo to nemá lacnejšie ako ostatné krajiny, je ten, že je tu spoločný trh. Takže keď je tu na lacnejšie oveľa viac, tak to všetci ostatní kúpia. Hej, takže to jednoducho ani len není na to logický dôvod. Pretože tí Maďari nemajú lacnejšie energie. Ani ropu. Je to veľmi podobné aj v Poľsku. Sa mi zdá, že momentálne má asi, ale tie rozdiely sú malé. Maximálne v pár desiatkách centov. Jedine, že keď dôjde k nejakej veľkej zmene daňového zaťaženia na tieto paliva v niektorom z týchto krajín, tak vtedy dôjde k nejakému väčšiemu rozdielu. Hej, a potom samozrejme, že začnú tankovať cez hranicu podľa toho, že kde je to lacnejšie. Dobre, takže BRICS sme skončili.
poďme sa pozrieť na tú rusko-ukrajinskú vojnu, aj keď potom sa pozrieme aj na migráciu, ale tá migrácia, to som načal tu nás BRICS, takže tam už vám nič nové nepoviem. A potom sa veľmi rýchlo pozriem na Izrael. V princípe ostatné konflikty ani jednoducho, nie že nesledujem, ale ani veľmi nerozumiem. Čiže na Kaukazu o tom neviem nič, takže tam vám o tom ani nič nepoviem. Tak poďme ešte k Ukrajiny. Takže v 2022 na začiatku roka Rusko vládalo Krym a časť Donetskej a Luhanskej oblasti. Hej, čiže potom spustili tú ofenzívu vo februári. Keď oni spustili tými útokmi takmer zo všetkých strán, hej, lebo útočili tu na za severu, všade tu útočili zo Sumy na Charkov, tu obklúčovali rýchlo Mariupol, stále to útočili smerom aj na Mykolaiv, na Melitopol. Tak ja som si na začiatku myslel, že tých 200 000 vojakov, čo bolo vravené, čo bolo viackrát povedané, že majú na hraniciach, že v skutočnosti ich potom musia mať viacej. Ale potom, keď sa zistilo, že v princípe nie sú schopní obsadiť tu na tieto mesta v tejto oblasti, hej, oni postupovali, napríklad ani len toto mesto Sumy nedobili, toto mesto bolo iba obklúčené, oni postupovali po ceste ďalej. V princípe, čo chceli tu nás spraviť na severe, chceli veľmi rýchlo obsadiť Kyjev, to im nevyšlo. Preto pristali tu na Hostomeli. Ich taktika bola v princípe kopírovanie taktiky nemeckého útoku, musíme sa trochu vzdialiť, v roku 1940 na Hák. Poďme si to rýchlo pozrieť. Neviem, či to bude na slovenskej Wikipédii, ale ja vám to preložím. Ako sa to volá ten Hák? Dobre, že mám túto mapu. Maj 1940. Tu je tá bitka. Čiže tu na to vidíme bitku o Hák. Na to Nemcom tiež nevyšlo. Čiže, hej, je to víťazstvo Holandianov. Čiže ich plán, dobre, tu je tá mapa. Ich plán bol úplne veľmi podobný ako ten ruský plán. Čiže ich plán bol najprv obsadiť letiská, hej, tu na jedno letisko, tu je druhé, tu je tretie. Čiže najprv zhodili výsadkárov, aby obsadili letiská a potom mala prísť druhá vlna, ktorá pristane na tých letiskách, hej, a potom spolu s tými všetkými jednotkami izolujú Hák a zajmú vládu a sa mi zdá, že Hák bol hlavné mesto asi Holandska predtým a bolo tu aj kráľ alebo kráľovna a zajmu to velenie krajiny, hej. Čiže čo sa stalo je, že tu je to. Chcel som pozrieť nejaké holandské jednotky, ale v princípe Holandia na nich boli pripravení. Čiže v skutočnosti sa tu na tie nemecké jednotky dostali do obklúčenia. Čiže podobné, dopadlo to takmer identicky s tým, ako sa to volá, Hostomeľ. Dopadlo to takmer identicky s tým Hostomeľom. Každopádne, hej, tá taktika bola takmer úplne identická. A časť tých vojakov, presne aj tu aj v tom Hágu, sa pozdejšie spojila s tými ostatnými jednotkami, ktoré, hej, lebo nezabudnite, že aj k tomu Hágu sa Nemci dostali behom pár dní. A tiež k tomu Hostomeľu sa ruské jednotky dostali tiež behom pár dní. Takže to bola takmer úplne identická taktika. Pri tom Československu to bolo úplne inak, lebo tu nás sa vôbec nebojovalo. Hej, či to sa nedá ani porovnať. Tam proste pristali dopravné lietadlá na letisku, to bolo všetko. Hej, ako neviem, čo k tomu... To sa jednoducho nedalo prirovnať. Tu nám mali presne rovnakú taktiku Rusi. Chceli najprv obsadiť vrtuľníkmi, logicky, tie výsadok je pomalší, vrtuľník je rýchlejší, hej, pretože dlho trvá, kým dosadnete na zem, keď ste vysadali. Vrtuľník rovno pristane, vyhodí, odletí a môže potom zobrať ďalšiu skupinu. Tu na ich taktika bola úplne rovnaká. Najprv obsadia vrtuľníkmi letisko a potom tam pristanú s transportnými lietadlami. Tu na im to úplne identická taktika ako pri tom nemeckom útoku na Hák, ale tam samozrejme to bolo veľmi dávno, čiže tam tie transportné lietadlá nedokážu prepravovať techniku. Tu na moderné transportné lietadlá dokážu prepraviť dosť veľa ťažkej techniky. Dobre, čiže tu na toto im nevyšlo, potom tu bol ten ja som bol na začiatku prekvapený. Ja som si najprv myslel, že Rusi majú v pláne
keď tu postupovali, lebo oni sa dostali takmer k tejto ceste smerom na Žitomír. Ja som si najprv myslel, že majú v pláne úplne odrezať celú Ukrajinu na polku. Čiže ja som myslel, že staje to zo severu, že proste obídu Kyjev a pôjdu sem na juh smerom na Uman a tu sa nachádzali, veľmi rýchlo prekročili Kerson, ako sa to volá, Dnieper? Veľmi rýchlo prekročili Dnieper, ale nešli na Mykolaiv, ale postupovali smerom senka do toho voľného priestoru. Hej. Čiže ja som si myslel, že sa chcú spojiť v Umane niekde. A teda úplne odrezať celú Ukrajinu, ale logicky na to nemali síly, lebo tu na to dopadlo potom zle. Tu boli zastavení pri Buči, čo je v princípe už takmer Kyjev. Hej, tu je Kyjev, tu je Buča. To je hneď pri tom. A na to bolo zaplavené, tá logistika im úplne skolabovala, proste tie tanky už ani nemohli, nedalo sa im ísť ďalej, nemali ako dopraviť zásoby. Tu není žiadna trať, hej. Čiže potom zaplavení to jednoducho nebolo možné postupovať ďalej. Čiže potom už to obklúčenie Kyjeva nebolo možné a tým pádom, že tu nedokázali dobiť ani to mesto Sumy, tak to znamená, že ich to zásobovanie muselo úplne skolabovať, čiže sa to stiahli, ale stratili dosť veľa techniky úplne všade v tejto oblasti, hej. Pretože keď ustupujete, pokazí sa vám tank, no už nemáte čas ho odtiahnuť, hej, čiže aj bez zásahu je jednoducho stratený. No tu na juhu, čo bol ich hlavný cieľ, hej, tento pozemný koridor, čiže potom po neúspechu na severe sem sústredili už úplne všetko, tak tu na juhu jednoducho neudržali Cherson. A to kvôli tomu, toto je ináč zaujímavé, že táto Dnepro rieka, ja som to pozeral, tu keď sa pozrieme tu na túto mierku a toto, tak je to približne okolo 500 metrov, takmer všade. Hej. Priehradu nepočítam, ale myslím mimo priehrady. Je to okolo 500 metrov, čiže jedine most, alebo pontónový most. Hej. A tu keď boli na druhej strane, tak bol som prekvapený tou neúčinnosťou tých ukrajinských zbraní, lebo oni často trafili tento most, tu je ešte jeden most, tu je asi vlak. Oni veľakrát trafili tento most, ale tie škody boli minimálne. Hej. Čiže tie zbranie, to som bol prekvapený, že jednoducho je ťažké zničiť most, lenže teraz keď sú tie mosty zničené, tak nový most je nemožné postaviť. Hej, takže keď už ten most bol riadne poškodený, tak potom sa museli Rusi stiahnuť cez pontónový most, ale bolo to pre nich už dosť nebezpečné. Ale opäť som prekvapený, že ten pontónový most, prečo po ňom nestreľali Ukrajinci, keď sa cez ňo Rusi stiahovali. Hej. Mali podľa mňa iba jeden pontónový most, možno mali tu na druhý, kde bol toto je vlak, idem sa pozrieť. Dobre, tu sa nedá pozrieť, nevadí. No, takže k tejto situácii, čiže tá fronta sa mení veľmi pomaly. Teraz sú v princípe čisto v ofenzíve iba Rusi. Ukrajinci nemajú žiadnu šancu momentálne niekde útočiť. Hej. Proste bola chyba útočiť smerom na Robotyne minulý rok cez leto. Čiže jednoducho tí ľudia, čo boli za to, aby Ukrajinci útočili tu smerom na Melitopol a Berdiansk, toto boli dva smery, hej, od toho Robotyne, kde sa mal pokračovať útok, tak jednoducho evidentne sa nerozumejú, jednoducho im to nevyšlo, hej, ale v princípe hlavnú vinu majú samotní Ukrajinci, teda to ich velenie, pretože oni rozhodujú, že či budú útočiť alebo nie. Čiže si myslím, že preto bol ten Zalužný odvolaný. Ale nebol odvolaný hneď, aby to nebolo úplne demoralizujúce. Čiže bol odvolaný, ale o dosť pozdejšie. Čo tu chcem povedať je, že keďže tá rieka Dnieper je taká veľká, ja si myslím, že úplne v najhoršom prípade sa Rusi nedostanú ďalej ako k rieke Dnieper. Nechápem tomu, že ako by mohli vytvoriť predmostie, ktoré sa nedá zničiť. Ale vravím, tu som prekvapený tým, že keď tu mali ten pontónový most, tak ten pontónový most
Ukrajinci nedokázali vôbec zničiť. Takže tu na úplne 100% nie som presvedčený, že to je možné, ale zase nie som, ak by som bol Ukrajinec, hej, tak by som nebol úplne 100% si istý, že som bezpečí. Pretože tu ja neviem ako je to možné, lebo to boli dni, napríklad tento most bol obstreľovaný, ja neviem koľko týždňov, kým bol výrazne poškodený. To delostrelecké granáty, rakety Storm Shadow a neviem ako boli ďaleko, ale tie delostrelecké granáty majú dostrel minimálne 50 km, čiže tu je 10. Vyzerá, že tu na blízkosti nemali nejaké... Jediné vysvetlenie je, že palili tam iba raketami a tu v blízkosti nemali žiadne ďalekonosné delostrelecké systémy, ale to jednoducho nemá logiku. Takže nebol by som si úplne, že 100% istý, ale myslím si, že tento Dnieper je takmer neprekročiteľný. Ešte keď máte lietadla, tak vtedy ten most asi zničíte ešte istejšie, lebo oni lietadla donesú najťažšie bomby, hej. Keď vystrelíte z diela, tak to nemá ani 100 kg ten granát, čiže jeho efekt je proste oveľa menší. A teraz v princípe bude Ukrajina iba ustupovať, pretože Rusi momentálne majú jasnú prevahu vo vzduchu, nie tým, že kontrolujú celú oblasť, ale na fronte, hej. Čiže oni teraz vypúšťajú tie klzavé bomby, ktoré v princípe zničia každú pevnosť, ktorú majú Ukrajinci vybudovanú. Takže ak Ukrajinci nedostanú lietadlá, ktoré minimálne zastavia tie útoky ruských klzavých bomb, tak budú postupne postupovať pred. Tam sa veľmi nedá v čom vymyslieť, hej. Darmo ste zakopaní, lebo sú zákopy a v určitých častiach tých zákopov máte väčšinou vybudovaný bunker, kde sa sústreďujú tí vojaci, hej, a ten bunker je bezpečnejší, pretože je hlbšie, je buď drevom z vrchu zosilnený, alebo niekedy sú aj také prefabrikované normálne železné búdy, hej, ktoré sú na to určené, ale vravím, tieto klozavé bomby, ktoré majú niekedy sa mi zdá, že majú aj 1000-kilové, tak tie keď ak trafia presne tú oblasť toho bunkru, tak je jednoducho zničený aj s ním celá tá jeho posádka, hej, čiže bez tých klzavých bomb si myslím, že ten postup by bol takmer nemožný, pretože doteraz za tie 2 roky nikde, kde bola pevná frontová línia, sa nepodaril Rusom postup. Nejaký postup, ktorý by bol nejaký výrazný. Aj tento samotný postup v Avdiivke, na čo bola tá ukrajinská pevnosť, tak v princípe to boli mesiace bojov a postupovali iba preto, lebo ničili tie silné opevnenia tými leteckými bombami. Naž to bolo obrovské množstvo, čo ich sem zhodili, niekde som to pozeral, to bolo niekedy aj 50 bomb denne, hej. Samozrejme, že nie vždy trafia ten svoj cieľ, ale je to ten hlavný dôvod, prečo tam boli úspešní. Ale napriek tomu, hej, je ten postup veľmi pomalý, pretože tie ostatné tie ostatné časti ruskej armády nemajú výhodu nad Ukrajincami, hej. Takže napríklad, keď si to pozrieme v tankoch, tak majú lepšie tanky, Rusi majú ich viacej, ale napriek tomu nedokážu. Myslím, že majú lepšie tanky, keď porovnáme s ukrajinskými, lebo väčšina ukrajinských tankov sú T-62. Čiže logicky, že Rusi majú viac tankov a lepšie, lebo oni nasadzujú T-72 alebo T-90. No neviem, aké sú tie pomery. A samozrejme nasadzujú aj staršie, ale teraz keď vyrábajú alebo opravujú tank, tak si myslím, že sú to všetko už iba T-90.
Ale nejaké extra veľké rozdiely tam nie sú. Ak sa obstreľuje T-62 a T-90 na 1000 metrov, hej, čo je taká normálna vzdialenosť, tak ak sa trafia, tak ich jeden druhého zničí. A je úplne jedno, že ten T-62 je oveľa starší. Čiže, ale ten dôvod, prečo teraz budú Rusi takmer v kuse postupovať, je ten, že majú tie klzavé bomby. Ukrajinci nevedia zastaviť, pretože ich vypúšťajú za svojou frontovou líniou, hej, čiže tie ukrajinské protilietadlové systémy sú až za ich frontovou líniou, čiže sú jednoducho bezpečí, vypúšťajú ich asi tak 100 km od ani nie 100 km od ukrajinskej línii, lenže nezabúdajte, že ukrajinské protilietadlové systémy a taký veľký dostrel majú iba Patrioty, tak tie sú proste v hĺbke línii, hej. Systém Patriot, kde je tá Avdijivka? Poďme si to ešte raz pozrieť. Tu je tá Avdijivka, čiže tu na túto pozíciu držali Ukrajinci dlho, hej. Presne takto, ako vidíte túto dedinu. Čiže toto všetko na východ a na juh od nej mali Rusi, hej. Čiže vy ten Patriot nemôžete umiestniť sem do tejto oblasti, lebo tu by ho rozstrieľali ruské drony, delostrelectvo, lietadla, ja neviem čo. Vy ten Patriot musíte umiestniť niekde sem do tejto oblasti. Aká je to vzdialenosť? To som povedal málo, toto je iba 10 km. Vy ho musíte umiestniť niekde, asi niekde sem dozadu, hej. Čiže tým pádom, keď to lietadlo vypustí tú klzavú bombu, či ja viem niekde stade to, neviem presne skade ju chcete vypustiť, nechcete ju asi vypustiť nad Doneckom, lebo hrozí, že vám spadne na mesto. Takže chcete ju z tej strany vypustiť, že aby to nesmerovalo na mesto. Preto napríklad Rusi vypúšťajú tie rakety vypúšťajú nad Kaspickým morom, pretože pomerne často sa stáva, že im zlyhá a potom padne do mora, hej, a nič sa nestane. Tu nás sa párkrát stalo, že tá bomba zlyhala a skončila niekde tu tejto stepi. Hej. No každopádne, hej, chápete tú pointu, čo vám to chcem povedať. Čiže majú výhodu v tých tankoch, aj keď tam sa to neukázalo, aj BVPčkách, tiež počtom, aj kvalitou. Ukrajinci majú staré BVPčka, používajú tie svoje BVP 1, BVP 2, ktorých ešte asi majú dosť, teda veľa. Potom majú také tie staré šroty, čo dostali od ostatných európskych štátov, tie staré, myslím najmä teraz tie sovietské, ale to rátam do toho BVP 1, BVP 2. A čo majú nové, to je to, čo oni si vyrábajú, ale to nie sú pásové, to sú na kolesách, asi sa to volá BTR séria, a tie ako sú Bradley alebo tie nemecké, tie sú asi Mardery, tak tie sú síce tiež pomerne staré, ale sú jednoducho lepšie ako BVP 1, BVP 2. Najväčší problém BVP 1, BVP 2 je pancier, že nemajú takmer žiadny. Hej, čiže majú proste výhodu, keď sa stretne Bradley z BVP 2, tak má výhodu. Pretože ak aj zasiahne to BVP 2, to Bradley, tak to neznamená, že je úplne vyradené, ale ak zasiahne Bradley aj s tým slabším kanonom, bo tie prvé verzie majú pomerne slabý kanon, tak to BVPčko je prebité a všetci v ňom asi dopadnú dosť zle. Dobre, takže opäť v delostrelectve tiež je výhoda minimálne 3.1, to teraz počítam hlavne. A v munícii musia mať tiež výhodu. Tam bude asi tiež rozdiel minimálne 1:3, hej, myslím počte munícií, ktoré sú schopní vystreliť. Čiže v princípe momentálne Ukrajinci nemajú veľmi šancu niekde postúpiť. Hej, ako môžete postupovať proti nepriateľovi, ktorý má 1:3 prevahu v tankoch a BVPčkách, 1:3 prevahu v delostrelectve, minimálne 1:3 prevahu vo munícii, minimálne 1:3 prevahu v lietadlách a plus tie ukrajinské momentálne majú Ukrajinci iba jedné stíhačky a to sú MiG-29 a možno majú tie staré SU, neviem koľko, ale to som si neistý. Ale čo chcem povedať, tie MiG-29 sú najhoršie stíhačky
na severnej pologuli, čo boli uvedené do prevádzky od roku, kedy bol MiG-29 uvedený do prevádzky, pretože v každej vojne, ktoré boli nasadené, prehrali. A to je jedno, či proti ostatným sovietským alebo ruským lietadlám, alebo proti západným. Hej. Čiže tie ukrajinské MiG-29 jednoducho nemajú šancu poraziť, lebo Rusi niekedy používajú aj staršie lietadlá, ale aj niekedy novšie. Hej. Čiže jednoducho tie nemajú šancu ich poraziť, tie novšie lietadlá. Takže tá momentálne situácia jednoducho nie je dobrá, hej. Takže sa iba budú brániť teraz, tento rok minimálne. Tam jediné, čo môže im výrazne pomôcť, sú tie lietadlá zo západu, čo sa ale samozrejme čo jednoducho snažia sa v princípe sabotovať Spojené štáty. Tú dodávku lietadiel, ale to úplne presne mi nie je jasné, že prečo sa to snažia sabotovať, lebo cieľ USA na Ukrajine bolo v princípe odrezať Rusko od Európy hospodársky, čiže to sa im podarilo. Že oni majú problém ten, že oni garantovali Ukrajine hranice, hej, aj Rusko, aj Spojené kráľovstvo, ale Rusko to je úplne jedno, že oni im to garantovali a zároveň spojenci Ruska sú nepriatelia USA. Irán a Severná Kórea sú hlavní nepriatelia USA. Čiže ak aj sa chcú teraz vykašľať na Ukrajinu, tak už sa to jednoducho nedá z pohľadu USA. Čiže sa chytili sami do pásce. Čiže pre Ukrajincov dobré, lebo potom by museli bojovať iba s európskou časťou NATO. Hej, čiže pre Ukrajincov je to dobré. A je to spojené aj s týmto Izraelom. Lebo Izrael je spojený, ináč USA má tu na viacej spojencov na Blízkom východe. Kuvajt je ich spojenec, Jordánsko je ich spojenec, Jordánsko zostrelilo kopu iránskych rakiet, hej. Nie som si istý, či Kuvajt niečo robil, ale Jordánsko určite zostrelilo kopu iránskych rakiet, hej. A teraz, keďže ten Irán, Gaza a niektoré tu na moslimské krajiny, ako napríklad Jemen, sú v princípe vo vojne s Izraelom, tak tie vzťahy medzi Izraelom a Ruskom sú veľmi zlé, aj keď boli veľmi dobré predtým. Výrazne sa zhoršili, hej. Čiže opäť tá Ukrajina a Izrael sa spoja, čiže tie Spojené štáty, aj keď mali možno plán iba odrezať Európu od Ruska a už v princípe by najradšej sa na tú Ukrajinu vykašľali, ešte by im práve že pomohlo viacej, ak Rusko obsadí Ukrajinu, pretože by tieto krajiny potrebovali viacej zbraní kúpiť od USA v princípe. Hej, lebo by tá frontová línia bola tuná. Dajme tomu, že by obsadili iba hypoteticky, že obsadia celú Ukrajinu, tu je frontová línia, tak tu by bolo obrovské zbrojenie, hej, čiže dokonca im to ešte viacej vyhovuje. Lenže to sa v princípe teraz momentálne nedá, pretože dalo by sa povedať, že Izrael, aj keď Izrael tiež opäť nie je spojenec z Ukrajiny, ale hej, chápete tú pointu, že tí istí, čo útočia na Izrael, tak tí istí podporujú Rusko proti Ukrajine. Čiže tí USA, keďže sú spojenci Izrael, tak jednoducho nemajú na výber a musia tej Ukrajiny pomôcť, aj keď možno mali nejaké iné plány. Hej. Čiže sa chytili do... Nielen Rusi sa chytili do pasce na Ukrajine, hej, že sa nemôžu stiahnuť, pretože to znamená koniec Putina, aj keď som si neistý, že by to naozaj znamenalo koniec Putina, ale sú tam do pásce chytení aj Spojené štáty na Ukrajine. Že nemôžu stať jednoducho vycúvať, hej, pretože by tým prehrali oni. A vyhrali by v princípe všetci nepriatelia, ako je Irán a proste Severná Kórea. Nie som si úplne istý, že ktoré všetky krajiny, ale dosť veľa krajín proste nemá žiadnu stranu, hej. Napríklad Turecko je tu Turecko bol dosť veľký spojenec tejto Gazy, ale je v NATO, čiže nerobí takmer nič to Turecko. No ale najhoršia situácia je tu, ešte rýchlo sa pozrie na tú Gazu jednoducho pre týchto Gazanov. A dôvod je ten, že
Tu nás sú úplne odrezaní, hej, pretože Egypt nechce žiadnych, ako sa to volá, imigrantov. Áno, čiže tu je to že tu nás sú rôzne záterasy, takže tá Gaza je úplne odrezaná. Nedá sa im nejako pomôcť tými ich spojencami, Irán, Jemen. Čína je diplomaticky spojenec aj Rusko. Aj keď Rusko im možno posiela zbranie, posielalo, kým sa dalo, teraz sa im už ťažko pošle nejaké, cez nejaké tajné tunely tu na cez Egypt im posielali, hej, aj Čín, aj ten Irán, možno nejaké zbranie. Teraz je to už jednoducho nemožné. Aj keď možno nejaký ten tunel ešte stále funguje, ale je to nič takmer, hej. Čiže jednoducho nemajú šancu proti Izraelu. Takže dostali sa do veľmi nezavidenia hodnej situácii. Tu nás obidve tieto mesta majú asi 1 milión obyvateľov, čiže je tu 2 milióny obyvateľov, nemajú žiadne zásoby, hej. Tu nás sa jednoducho nedá produkovať jedlo. Sú úplne odrezaní, čiže nemá im kto doniesť jedlo. Jediný, komu dovolia Izraelci zhadzovať jedlo, je letectvo USA. Ale sa mi zdá, že bolo pár konvojov pustených cez priechody v Egypte, ale to je strašne málo. Takže tu aj tá situácia naozaj je zlá, ale čo chcem povedať, že táto Gaza bola dlhé roky financovaná najmä z Európskej únie a Spojených štátov, hej. Čiže oni sem poslali všetko jedlo a neviem čo, hej, aj tie nemocnice, školy, všetko. A čo chcem povedať, napriek tomu, tí Gazania, keď bol nejaký prieskum, tak 90% Gazanov, teraz nemyslím o USA, ale asi to bolo na Nemecko, mali negatívny postoj. Nie som si istý, že či to bolo Nemecko alebo Európska únia. No každopádne chápete pointu. Čiže, čo vám chcem povedať, že títo Gazania jednoducho nie sú naši spojenci, hej. Prečo? To jednoducho nemá logiku posielať pomoc niekomu, kto má na vás negatívny pohľad. A to ešte sa snažím použiť diplomatické slovo. Čiže je tu niekto, kto si myslí, že dobrý nápad, aby prišli migranti z Gazy do Európy, alebo dajme tomu priamo na Slovensko. No asi nie, čiže vidíte, nie sú naši spojenci. Naši spojenci sú tí, presne toto ja vždy hovorím, naši spojenci sú tie krajiny, ktorým vám nevadí, keď tam prídu ich ľudia. Čiže napríklad nevadia vám, keď sem prídu Češi alebo Poliaci. Hej. Ale ak tam sa majú prísť Turci, alebo Líbičania, alebo Gazania, no tak Slováci sú proste proti, čiže oni nemôžu byť naši spojenci. Hej, čiže to je ďalší dôvod, prečo tí, ktorí vravia, že Slovensko má byť BRICS, jednoducho nemajú logiku. Veď vy ani nechcete byť ich spojenci, tak prečo chcete ísť do BRICS? Čiže títo Gazania proste majú smolu. Ale čo chcem povedať, ich spojenci sú Čína a neviem čo tak, že nech im pomôžu. Ale vidíte, toto je presne to, čo hovorím. Dobre, teraz som sa trochu nechal uniesť. Teraz sa poďme rýchlo pozrieť na Kosovo, Krím a Tajvan. Čiže postoje väčšiny štátov momentálne medzinárodné právo neexistuje. Hej, silnejší vyhráva. Ako sa to povie? Ucelený postoj, alebo postoj, ktorý má najväčšiu logiku, momentálne zastávajú štáty ako je Španielsko, Slovensko alebo Čína, a to je ten postoj, že nedá sa jednostranne vyhlásiť nezávislosť. Čiže Kosovo nemôže jednostranne vyhlásiť nezávislosť, Krím jednostranne nemôže vyhlásiť nezávislosť a Tajván jednostranne nemôže vyhlásiť nezávislosť. A napríklad Čína, Slovensko alebo Španielsko majú vo všetkých týchto troch pohľadoch ten istý názor, hej, čiže sú konzistentné. Rusko a USA nie sú konzistentné, lebo napríklad USA si myslí, že Kosovo môže vyhlásiť nezávislosť, Krím nemôže a Tajván môže. Rusko si zase myslí, že Tajván nemôže vyhlásiť nezávislosť, Krím môže a Kosovo nemôže vyhlásiť nezávislosť. No a Čína si myslí to isté ako my, hej. Lenže tu na tieto krajiny, Čína, Slovensko a Španielsko, sú konzistentné iba náhodou. A to preto, že všetkým trom hrozia separatistické
tendencia, aj keď Slovensku najmenšie, ale je tu nejaké malé riziko, že aj keď počet tých Maďarov na južnom Slovensku mierne klesá rokmi a nevyzerá, že by mali nejaké separatistické tendencie. Každopádne ten separatizmus tu na ako sa to volá, Katalánsku a tu na Tajvane je úplne zrejmý, hej. Ináč Ukrajina tiež nesúhlasí logicky s vyhlásením nezávislosti Kryma. Nesúhlasí, tiež je proti jednostrannom vyhláseniu, čiže neuznáva Kosovo a neuznáva ani Tajvan. Hej. Čiže Ukrajina je tiež pomerne konzistentná, ale opäť nemá na výber, dalo by sa povedať. Hej, ale čiže v princípe toto je jediný správny, pri týchto nezávislostiach je jediný logický a správny je tento návrh, pretože všetky ostatné varianty znamenajú iba právo silnejšieho a nekonečné konflikty. Pretože potom to začne tu na. Turecko povie, dobre, vyhláste nezávislosť, pripojíte sa sem. Ďalšia krajina tu sa povie, vyhláste nezávislosť a neviem, tu na kde sú, alebo čo, pripojte sa sem, hej. Proste to znamená nekonečné konflikty. Čiže to je dôvod, a to je presne to, čo varovali ľudia, keď Kosovo vyhlásilo nezávislosť, že ak sa to príjme, tak to môže viesť k nekonečným konfliktom. No a mali pravdu, hej. Čiže tu nás len chcem povedať, hej, čiže tie štáty ako Španielsko, Slovensko, Ukrajina a Čína majú tie konzistentné postoje, ale v princípe už, hej, v princípe to medzinárodné právo ani nie je právo, čiže nie je to vymožiteľné. Takže išlo o to, že v minulosti to krajiny túto taktiku neskúšali. Hej. Teraz je to v princípe, funguje na princípe, kto je silnejší, tento skúsiť môže. Hej. Takže preto napríklad Tajvan nevyhlási nezávislosť iba preto, že je slabší. Ak by bol silnejší ako Čína, tak by pravdepodobne vyhlásil nezávislosť. Takže tu som sa pozrel bližšie k týmto sporným oblastiam. A ešte tu mám niečo. No, sú to pomerne kontroverzné témy, hej. Tá migrácia, presne. Takže tá migrácia, momentálne v Afrike okolo 1,5 miliardy ľudí, tu na Ázii je okolo 3 miliardy. Možno ešte dokonca viac, ale je to v celej, čiže možno, že až 4, pretože dokopy je, poďme si pozrieť tú jednu stránku, tam by to malo byť samostatne. Populácia, v princípe mňa zaujíma iba otravné reklamy. Je už vyššie 8 miliard, aj keď toto nie je úplne také presné, to si v princípe si to iba vymysleli, ale je ich viac ako 8 miliard, hej. My chceme regióny. No, vidíte, Ázia, takmer 5 miliard, Afrika 1,5, ale pozrite sa ten ročný prírastok, hej. Severná Amerika má 0,5. Čiže poďte sa na ten ročný prírastok Afriky. Čiže momentálne chcú v princípe milióny ďalších ľudí prísť do Európy a ak ich pustíte, tak potom budú chcieť prísť ešte viacej miliónov, pretože počet populácií v tých ďalších krajinách zatiaľ stúpa a bude stúpať minimálne do roku 2050. Čiže v roku 2050 bude mať Afrika vyše 2 milióny obyvateľov, Ázia vyše 2 miliardy, vyše 2 miliard obyvateľov, Ázia bude mať vyše 5 miliard. Hej. Čiže opäť ďalší dôvod, prečo nebyť z BRICS je, ak ste proti migrácii a tieto krajiny ako Grécko, Bulharsko, Taliansko, Španielsko sa spamätajú a úplne odrežú, teda úplne zastavia migráciu, tak všetky tieto krajiny, ktoré sú v princípe BRICS, budú na nich nahnevané. Čiže čo sa chcete potom spojiť? Chcete sa spojiť s týmito krajinami, hej, ako Egypt, Líbia, Alžírsko, hej, a tu na tieto ďalší BRICS? A chcete potom čo? Chcete, aby prišli na Slovensko tí migranti nakoniec? Hej, proste nedáva to žiadnu logiku. Čiže opäť, aj v prípade tejto migrácie jednoducho naši spojenci sa nachádzajú tu.
Tu sú naši spojenci. Hej. Tu nás sú naši spojenci. Ešte by som povedal aj Nemecko, ale tá Škandinávia to je istota. Tí Nemci sú historicky nie úplne, ako by sa to povedal, ako sa hovorí terno, ale ako sa to povie, že darovanému koňovi na zuby nehľačí čo. Čiže momentálne sú naši spojenci USA, aj keď by s nami najradšej to sa nám to vysvetlil, lenže momentálne sa tam chytili sami do pasce. Ináč ešte rýchlo poviem, tento Egypt má obrovský problém, pretože tu na tento Jemen a Irán zablokoval plavbu pre západné lode a teda oveľa menej lodí používa Suezský prieplav a Suezský prieplav tam platia poplatky a bol to veľký príjem pre Egypt. Kopa lodí sem nechodí, čiže Egypt má už problém už teraz s populáciou. Poďme si iba pozrieť rýchlo na ten Egypt. Populácia potrebujem po krajinách, čiže keď si pozrieme Afriku, tak Egypt bude úplne niekde na topke. Tomuto nerozumiem. Tu je západná Afrika a tu je východná. Prečo tu nikde nie je Egypt? Lebo je v severnej Afrike. Ja som myslel, že to je rozdelená Afrika iba no, tak si pozrime populáciu, neviem či s tým internetom, prečo sa tak dlho načíta. Momentálne je tam už vyše 100 miliónov obyvateľov, hej, čiže momentálne toľko Egypťanov, že keď že keď ich pustíte do Európy, tak ste obsadení a to je iba Egypt. Čiže táto krajina má problém, majú problém s jedlom, majú problém s ekonomikou, čiže najradšej by podľa mňa polka Egypťanov to zabalila a išla do Európy. 2025 ich bude 116 miliónov, 2030 125 a v 2050 ich bude 160 miliónov a v Európe nedôjde žiadnej zmene populácie a to je iba samostatný Egypt. Ináč tu by sa už tá populácia mala, ten rast by sa mal dosť výrazne znížiť, ale tu pozerám, že pôrodnosť vyššie 2 to ešte vôbec tomu nenapovedá. Inak táto migrácia to je úplne vymyslené číslo, pretože ja si myslím, že, netuším vôbec, koľko ročne odchádza Egypťanov z Egypta, ale asi to nebude. Koľko je tu ukázané za rok? 30 000, to asi nie. To je úplne vymyslený údaj. Ale tento počet je plus minus do 10% to sedí, hej, to zase či je ich 114 alebo je ich 118, to je takmer úplne nepodstatné, ale je ich pomerne dosť. Hej. Ja vám to hlavne za to iba ukazujem, aby ste si vedeli aspoň približne predstaviť, lebo kebyže vám iba poviem, že Egypt, hej, a že hrozí, že skolabuje a bude chcieť veľa ľudí prísť do Európy, tak ani len približne neviete, hej, lebo ja si myslím, že bežný človek ani netuší, že len samotný Egypt má viac ako 100 miliónov obyvateľov. No, ale čo vám chcem povedať, že nevyzerá to úplne veľmi katastrofálne pre nás, pretože tieto krajiny mimo Európu sú v princípe, oni sa dosť často pohádajú navzájom, hej, lebo napríklad Slovensko, Česko a Poľsko sa asi nenapadnú, ani Rakúsko. Tu na tieto krajiny sa neustále napadajú, tu sa bojuje, aj keď tu nás sú rozdielni. Tu sa bojuje, hej, čiže India sa asi nepridá k Číne a k Rusku proti nám. Takže to chcem povedať, že tieto krajiny sú oveľa nestabilnejšie ako Európa. Tu naprosto jediné, čo hrozí v Európe je, že bude dobre, teraz bude najkontroverznejšia časť môjho podcastu. Sice to natiahnem, ale v dnešnom podcaste chcem sa dotknúť všetkých politických tém, tak sa chvíľu dotknem aj tej migrácii do Európy. A áno, ja si myslím, že hrozí aj násilím. Pretože v princípe tí migranti sú pomerne násilní v porovnaní s tým európskym obyvateľstvom. Tam, neviem, možno, že 5-násobne. Veľmi rýchlo vám poviem dôvody, že prečo si to myslím. Čiže keď si napríklad prídete z Egypta, dajme tomu, že pristanete v Taliansku a dostanete sa do Nemecka, hej, tak zaprvé medzi
medzi tým islamom a kresťanstvom sú veľké rozdiely. Hej, že Slováci nechcú moslimov na Slovensku, ani islám, to si myslím, že je dobré. Hej, ešte veľmi rýchlo poviem kresťanstvo a islám, svoj názor na to. Kresťanstvo a islám jednoducho sú rozdielne, ale hlavný rozdiel je v tom, že v kresťanstve, keď máte manželstvo, tak je tam iba jeden muž a žena. V islame môže mať ten muž viacero žien. Neviem presne, či sa tiež volajú ženy, ale teda manželky, ale to je nepodstatné, hej. Zoberme si napríklad, je rok 0. Toto je paradox. Kresťania nevymysleli, že iba manželstvo a muž a žena, to majú z Ríma. V Grécku mohol mať muž viacero manželiek, v Ríme nie. Čiže keď bol v Ríme ten prvý cisár, keď tam ešte nebolo kresťanstvo, Augustus, tak mal manželku. Nikoho iného nemal. Hej, nemal druhú ženu, ani konkubínu. Ja neviem, možno ju podvádzal svoju ženu, ale ak to náhodou zistili Rímania, tak by mal veľký prúser. Čiže skôr nie by som povedal, pretože by sa o tom isto písalo. Potom sú tam tí ďalší rímski cisári ešte pred kresťanstvom, napríklad Nero, ktorý sa viackrát rozviedol a to Rímania strašne nemali radi. Hej. A preto, toto si myslím opäť, že ďalší dôvod, prečo sa to kresťanstvo tak rýchlo šírilo v tej rímskej ríši, pretože to kresťania prevzali, toto, že manželstvo je iba jeden muž a jedna žena. A tým pádom, že tí Rímania mali dosť veľký problém s tým, keď niekto podvádzal svojho muža alebo ženu, alebo keď sa rozviedol, a tí kresťania to ešte horlivejšie aspoň by to chceli dodržiavať, nevrajím, že to dodržiavali, hej, tak to sa tým Rímanom podľa mňa myslím, že veľmi páčilo. Čiže, hej, opäť vravím, to kresťanstvo a islám sú proste rozdielne. Čiže buď v tej oblasti časom preváži kresťanstvo alebo islám, spolu nemôžu fungovať. Ešte to vám chcem povedať, hej, že v ostatných častiach sveta proste mali viacero žien. Napríklad, čo ja viem, to je úplne jedno. Úplne všade to bolo úplne bežné. V Indii asi tiež. V Číne to bolo tiež. Ten posledný čínsky cisár, ktorý skončil až pred druhou svetovou, po prvej, neviem presne kedy skončil, bo tam to bolo komplikované, on mal, sa mi zdá, že minimálne 2 ženy. A to bolo v roku 1900, neviem koľko. Ani to nejdem hľadať na Wikipédii. Hej. Takže to je ten rozdiel medzi kresťanstvom a islamom. Samozrejme, že tam kopa ďalších rozdielov. Iba som chcel ukázať, že sú tam proste rozdiely, ktoré sú nevyriešiteľné, alebo ako to inak nazvať. No, čiže ďalší problém je ten, že títo migranti, ktorí by chceli ísť do Európy, sú skoro všetko moslimovia. Hej. Čiže ten človek príde sem do Nemecka, čiže prečo je nespokojný? Za prvé, má veľmi malú šancu nájsť si, lebo väčšinou sú to chlapi, veď to všetci vravia, že sú to chlapi, pozrite sa na tie lode, sú tam sami muži, hej. Čiže tí chlapi si musia, logicky chcú niekoho nájsť. Lenže zoberte si to, čiže ste ten Egypťan, prídete sem do Nemecka. Je malá šanca, že si niekoho nájdete, pretože ste chudobní, nevlastníte žiadnu nehnuteľnosť a plus ste Egypťan. Hej. Čiže zaprvé nikoho si nenájdete, to je jeden dôvod, prečo je nahnevaný. Ste chudobnejší ako ostatní, ste rozdielní ako ostatní, a to rozdielím počítam. Máte tmavšiu pokožku, to je jednoducho problém, keď proste ľudia celkovo nemajú radi niekoho, kto má veľmi tmavú pokožku. To neplatí iba v Európe, to platí aj v Číne, aj v Indii. Inak sa pozerajú na ľudí, ktorí majú svetlejšiu pokožku. Zároveň ste moslim, to je ešte ďalší dôvod, čiže ste opäť rozdielni. A pravdepodobne máte problém si nájsť vôbec nie, že dobre zaplatenú prácu, ale celkovo prácu. No, s tou prácou si myslím, že to je najmenší problém. Lebo nezamestnanosť je pomerne malá. Tá nezamestnanosť je až veľká, oveľa väčšia tu na juhu. Čiže namiesto migrantov, ktorí aj tak Európanov nemajú radi, by mali tieto krajiny zastaviť migráciu a ak tu majú problém so zamestnancami, tak nech zamestnajú Španielov alebo Talianov, čo sú nezamestnaní a ešte zarobia viacej. No a samozrejme,
Čiže to je z tej migrantskej strany, hej. Čiže v princípe tí migranti nenávidia tieto krajiny, do ktorých cestujú. Ten Egypťan, keď príde sem, tak nenávidí Nemecko. Ten Líbyčan, keď sem príde, nenávidí Nemecko. Plus ešte to Nemecko bombardovalo Líbiu. Alebo bolo v NATO. Priamo nebombardovalo asi Nemecko, ale proste bol spojenie z tých, hej. Čiže to platí tiež o Sýrčana alebo Iračanovi. Teda väčšinu z nich, hej. Niektorí sú aj prozápadní. Ale chápete tú pointu. A ešte znova skočím k týmto lídrom, ako je Wilders v Holandsku, Le Pen vo Francúzsku a AfD v Nemecku. Hej. Čiže oni sú protiimigrační. Ich v minulosti podporovalo Rusko a Čína. Možno ich podporujú aj teraz. Lenže oni ich podporujú, hej, to je taký paradox, že sú spojenci týchto arabských štátov, teda moslimských štátov Rusko a Čína, ale podporujú ľudí, ktorí neznášajú moslimov, ako je napríklad Wilders. Ten v kuse píše v kuse strašne agresívne veci proti moslimom. Ale čo chcem povedať, on je veľký spojenec z Izraela. To preto, že sa mi zdá, že on tu aj bol v Izraeli čas. Jeho manželka je židovka z Maďarska. Niekto má manželku židovku z Maďarska. Možno je to Wilders. Nie som si istý. Takže tu vy, ak si myslíte, že títo, ako je Wilders alebo Le Pen, že sú s Ruskom, tak to iba preto, že ich Rusko platí. Lenže oni v skutočnosti s Ruskom nie sú. Nie sú ani spojenci. Teraz to skôr vyzerajú, že sú na opačných stranách. Preto aj Le Pen, aj Wilders už sú v princípe proukrajinskí. Teda sú za pomoc Ukrajine vojenskú. A AfD je to niečo podobné, hej, pretože logicky teraz, keď je Rusko spojené s Iránom, Egyptom, ten Egypt je najslabšie spojenectvo, ale Sýriou, tá, čo sa tu držala tá vláda, a možno s Čínou, hej, tak už jednoducho sú spojenci s moslimami. Čiže sú v princípe nepriateľom týchto strán, ako je AfD. Samozrejme, že Rusko a Čína ich preto financovali, aby vytvorili, nechcem povedať, že nepokoje, destabilizovali situáciu, hej, presne. To je podobné, ako keď je nejaký protest, či ja viem, napríklad v Hongkongu, keď bol protest, hej, tak Západ sa snažil destabilizovať situáciu. Takže v princípe si tie veľmoci iba robia napriek. Čiže tým Američanom je úplne jedno, čo sa deje v Hongkongu, ani neviem, kde je Hongkong. To je úplne nepodstatné. Aha, mal by byť tu na. Teraz iba sekundu. Prečo tu nikde nie je Makau? Nie je Makau. Kanton. Tu na je Makau, ale kde je Kanton? Iba si chcem rýchlo pozrieť, lebo možno sa to inak volá. Píše sa to asi Kanton, lebo sa to nepíše na Slovensku. Aha, čiže to sa volá Guangzhou. Iba sekundu. Čiže toto je ten kanton. Aha, dobre. Iba späť, lebo toto sa mi zdalo divné, že tu je ten Hongkong, tu je ten Makao, tak som si bol istý, že tu niekde je ten kanton, ale nikdy som si ho tam nevšimol. A teraz pozerám, že toto názov, toto je ten kanton. No, takže každopádne už chápete, čo som vám chcel povedať, hej, že oni si v princípe iba robia zle, ale neznamená to, že podporujú alebo sú spojenci s tými, hej, napríklad ten Wilders je najväčší spojenec Izraela v Európe. Takže Rusko a Čína nie sú jeho spojenci. Veď podporujú presne opačné štáty. Takže tu nám boli trochu zmetení aj Slováci, si myslím. Ináč toto je paradox. Ten Danko sa pokúsil opakovať po Wildersovi. Preto bol napríklad taký proizraelský tú svoju vládu predchádzajúcu, ale teraz radšej sa viacej drží teraz
názorom z Ruska ako názorom od Wildersa, lebo ten Wilders je teraz ešte tvrdší proti tých vyhláseniach proti moslimom a celkovo, hej, proti všetkým týmto krajinám moslimským. Takže tá situácia, dalo by sa povedať, že sa vygradovala, ale ešte je tu jedna vec, hej, že že na Slovensku sú momentálne 4 skupiny ľudí. Čiže tí, ktorí v princípe veria Spojeným štátom, čo je pomerne nie úplne pravdepodobne najrozumnejšie. Ako zase Spojené štáty nie sú nepriateľ Slovenska, hej, pretože my sme nikdy s nimi neboli vo vojne. Slovenská republika neexistovala právne, takže sme s nimi nikdy neboli vo vojne, preto sme s nimi nikdy neuzavreli mier, hej. Spojené štáty nikdy neuznali Slovenskú republiku, Sovietsky zväz ju uznal. Čiže aspoň v druhej svetovej vojne boli Spojené štáty trochu viacej principiálne ako Sovietsky zväz. Ale keď ignorujeme tú druhú svetovú vojnu, kedy sme ani s nimi neboli vo vojne, pretože my sme boli... Proste Československo nezaniklo. Je to ešte zložitejšie, ani sa tomu nejdem venovať. Ale v princípe Beneš bol prezident bez volieb aj po vojne. Každopádne, hej, Spojené štáty nie sú náš spojenec. Čiže máme tu jednu skupinu ľudí, ktorí v princípe chcú, aby na Slovensku, do Slovenska zasahovali v princípe Spojené štáty, ak to tak poviem. To je tá prvá skupina. Druhá skupina sú tí, čo chcú, to je tiež pomerne malá skupina, sú tí, čo chcú užšie vzťahy s európskymi štátmi. To je tiež malá skupina. Najväčšia skupina je tretia skupina a to sú tí, ktorí v princípe nesledujú ani jedno, ani druhé. Čiže nie sú ani proruskí, ani proamerickí, ani proeurópsky. Ale v princípe nesledujú veci. Hej? Čiže na princípe voliči Petra Pellegriniho, ak to poviem najideálnejšie. A potom je tu štvrtá skupina, ktorí sú proruskí a tí tiež nie sú až taká veľká skupina. Najväčšia skupina, vravím, sú tí Slováci, ktorí veľmi nesledujú celkovo politiku a ani len nevedia o tom, že v Egypte je vyše 100 miliónov ľudí, z ktorých by ja neviem, koľko miliónov najradšej prišlo do Európy, hej. Takže v princípe paradoxne, hej, že veľká časť z nich, toto je najväčší problém, že momentálne sa tá migrácia jednoducho nedá zastaviť, pretože ľudia nie sú v skutočnosti proti nej. Smer nie je proti migrácii. Samozrejme, že keď je na nejakú debatu v televízore alebo kde, tak povie nejaké protimigračné reči, lenže potom v Európskom parlamente to jednoducho nezablokuje tie návrhy. Hej. Tu máme ďalších proti migrácii. Proste je to slabé. Ale presne, alebo napríklad to PS, to je presne to, čo hovorím. Čiže myslia si, že naši najlepší spojenci sú USA, čo nie je pravda. Nie sú proti migrácii. Hej, opäť. Neviem. Čiže problém je ten, že jednoducho v Európe nemáte strany, ktoré by momentálne dokázali zastaviť migráciu. Čo vyhrala v Taliansku tá pravicová politička Meloniová, alebo ako sa volá, tá tiež nezastavila migrantov. Orbán ich tiež nikdy nezastavil. Hej, povedzte mi, ako sa dostali do Veľkého Krtíša, teraz sa mi trochu zatočila hlava. Vysvetlite mi jednu vec. Kde je Lúčenec do psej matere? Vysvetlite mi, ako sa dostali tí migranti do Veľkého Krtíša. Nelegálni. No ako? No cez Maďarsko.
Cez Maďarsko sa tam dostali, tak ako chráni Orbán hranice proti migrantom? Hej, dobre, kľud. Ale chápete pointu? No nechráni ich. Púšťa ich ďalej. Čiže vidíte, že jednoducho tie hranice nie sú kryté. Bez problémov sa dá momentálne cez ne prejsť. Čiže tá situácia je kritická alebo zložitá, ale v skutočnosti sme úplne v pohode v Európe oproti ostatným štátom sveta. Najbezpečnejšie je samozrejme, keby ste dajme tomu v Kanade, lenže tam majú tiež problém s migráciou. Hej. Slovensko a Kanada sú rovnako bezpečné krajiny. Kanada o štípku viacej, pretože tu na nie sú títo zradcovskí Maďari na juhu. Ale vrajím, tu na cez Dnieper by sa jednoducho Rusi nemali by sa vedieť, ako dostať. Hlavne, ak budú mať Ukrajinci lietadlá, ktoré sú schopné lietať a majú nejaké bomby, tak jednoducho každý most musia proste rozstrieľať. A majú delostrelectvo, ktoré má dostrel 40 km, to sú tie Cezary alebo tie nemecké moderné húfnice. Tak ako je vôbec možné postaviť tu na hociaký pontónový most? Veď to je jednoducho nemožné. No, hej, takže každopádne, čiže vrajím, v skutočnosti tí Slováci môžu hrať mŕtvého chrobáka zatiaľ úplne bezpečne, pretože im v princípe nič nehrozí. A tí migranti zatiaľ prejdú stadeto, ale idú iba do Nemecka alebo do Francúzska, pretože tam dostávajú peniaze. Ale si myslím, že toto pravdepodobne skončí. Napríklad Dánsku to teraz dobre zatrhli tú migráciu, to sa im páči. Dánsko momentálne sa mi najviac páči proti migrantom, ako postupuje Dánsko. A tam to takmer úplne skončilo. Tu na ostatné všetko 0 bodov. A to nie len tieto krajiny, čo sú tu na hranici, ale napríklad aj Maďarsko. Zatiaľ je to 0 bodov. Dobre, takže toto bolo asi tak všetko k tomu môjmu ako sa to povie, to bol politický blok, čiže bol kontroverzný. A ďalšie blogy sa vrátia späť k ekonomike. Momentálne nemám dôvod inak spraviť druhý blok cenám nehnuteľnosti, aj keď je to zaujímavá téma pre Slovákov, pretože väčšina Slovákov vlastní nehnuteľnosť, ale zatiaľ mi vôbec nie je jasné, ako sa budú ceny vyvíjať. Hej. A keď mám blog na tému cien nehnuteľnosti, tak väčšina ľudí očakáva, že v ňom poviem aj nejakú predpoveď, ako sa budú tie ceny vyvíjať, a keď zatiaľ jednoducho neviem, hej, momentálne taká situácia, že netuším, ako sa budú vyvíjať ceny nehnuteľnosti, čiže jednoducho nemá zmysel robiť ďalší blok. Spravil som jeden v roku 2023, asi začiatkom roku, ohľadom cien nehnuteľností, a ešte rád by som spravil ešte aspoň jeden, ale vrajím, potrebujem počkať aspoň do leta, alebo proste keď budem mať lepší prehľad, alebo keď si spravím lepší názor na to, že ako sa asi aj v ďalšom roku budú vyvíjať ceny nehnuteľnosti, lebo zatiaľ je to pomerne nejasné. Dobre, takže tu budem končiť a týmto pádom som dal pravdepodobne všetky politické témy z cesty, čiže sa znova vrátim k ekonomickým blogom. Takže uvidíme sa pri ďalšom podcaste. Myslím, že podcast je najlepší názov na toto.